Vidí, čo z neho bude. Z múky, mlieka, vajíčka a štipky masla je knedľa. Cesto na štrúdľu sa zase spozná podľa toho, že sa hrozne vyťahuje. Vraj nie je nad krehký závin. Ono sa vždy spozná, kto z akého je cesta. Keď pri mise s cestom je mak, tvaroh alebo slivkový lekvár, už sa každý oblizuje. Budú sa piecť buchty alebo koláče. A keď v mise oddychuje cesto, guľaté ako brúško, samá mandľa a samé hrozienka, bude to Vianočka. A budú Vianoce. Vianočkové cesto si voľkalo v mise a kyslo. Vedľa na doske už boli vysádzané koláče a čakali, kým sa rúra dobre vyhreje. Máš hrozienok? Daj mi jedno, bol by som potom ešte sladší. Kdeže? To nejde. Už som dobre rozpálená. Prvé pôjdu koláče. Ty zlodej! Toľko kriku pre hrozienko. Radšej hľaď kysnúť. Po koláčoch je rad na tebe. A na nikoho nebudem čakať. Vianočkové cesto usilovne kyslo, len aby to včas stihlo. Keď vykyslo, oznámilo. A teraz sa upletiem. Keď bolo všetko pripravené, začalo sa pletenie. Pletenie je pre Vianočku veľmi dôležité, aby nebola ani šibnutá, ani tľapkavá. Ešte vrkôčik, povedala Vianočka a uplietla si vrkôčik. Vy
vydýchli všetci v obdive a Rúra od prekvapenia otvorila papuľu, pretože niečo také pekné ešte nevidela. Koláče vyskákali z Rúry a lapali vzduch, tak im bolo horúco. Tak, poď do tej horúčavy. Veď by som sa pripálila. Ak sa bojíš, daj sa poistiť. A nezdržuj. Ďalší, prosím. Sami má poisťovňa veľa roboty, pretože sa kde kto chce dať poistiť proti vianočnému nebezpečiu. Aby neuviazla rybia kostička v hrdle, aby starká nedostala zase papuče, aby prskavka nezapálila vianočný stromček. Madam si žila? Poistiť proti pripáleniu. Poisťujeme všetko, prosím, ale toto tu ešte nebolo. Nebezpečie je príliš veľké. Počujete to? Nebezpečie je príliš veľké. Naozaj, to si nemôžem vziať na zodpovednosť. Veľmi ľutujem. A ja bez poistenia do Rúry nevleziem. Pán poisťovňa, na Vianoce sa každý teší. A bez Vianočky nie sú Vianoce. To si môžete vziať na zodpovednosť. Je to ťažké, prosím. Čo mám ale robiť? Poistiť Vianočku proti pripáleniu. Rozhodným hlasom povedala Vareška a zaujala postavenie. Keď Vareška zaujme postavenie, je najvyšší čas poslúchnuť, pretože potom to štípe. Madam, teraz vám bude v Rúre ako na riviere. Môžete sa pokojne opaľovať. Ale to by som sa mala niečím natrieť. Vie sa, že na riviere dobre pripaľuje. Mastiačka Vianočku hneď na to natrela bielkom a žltkom, lebo rošľahané vajíčko je pre Vianočku najlepší krém na opaľovanie. Keď sa Rúra znovu otvorila, vyšla z nej Vianočka, upečená krásne do zlatista. Nie som pripálená. To je len malá kosmetická chyba. Hneď bude všetko v poriadku, povedala cukrenka. Zapudrovala ju práškovým cukrom a Vianočka bola ako obrázok. Usadila sa na sviatočnom stole a začali sa Vianoce.